Takže čaute nás pri ďalšom videjku. Dneska tu máme všetky dnešné krajiny, ktorých aspoň časť územia bola niekedy súčasťou Osmanskej ríše. Vidíte, že to hlavne juh Európy, Balkánsky polostrov, potom Západná Ázia a tuto sever Afriky. Môžeme začať. Môžeme ísť od Afriky, takže Alžírsko, Tunisko, vidíte, že vždy iba pri pobreží, Líbia, Egypt, kde už sa to pozlu z Červeného mora, už zišlo ďalej. A potom tu máme ešte dve krajiny, také malé kúsky, je to Sudán a Eritrea. No potom v Ázii zase opäť pozlo z Červeného mora, Saudská Arábia, Jordánsko, Izrael, Lebanon, Sýria, Irak, ešte tam aj Kuvajt, potom Turecko, Cyprus a Gruzínsko. No môžeme ísť od juhu Európy, čiže Grécko, Macedónsko, Albánsko, Kosovo, Bulharsko, Srbsko, Čierna Hora, Bosna, Hercegovina, Chorvátsko, Maďarsko, Slovensko, Ukrajina, Rumunsko a Moldavsko a ešte Rusko. Takže tak vidíte, aká veľká bola Osmanská ríša a koľko krajín vzniklo z toho územia, ktoré kedy mala. A myslím si, že to vôbec nie je ťažké, keď máte hlavne mapu. Sú to celkom známe krajiny a blízko nás, však aj my sme súčasťou týchto krajín. A dúfam, že sa vám videjko páčilo, my sa vidíme pri ďalšom a zatiaľ čaute.